Vzory hlasovacích lístkov rozdávali v Komárne voličom. Boli na nich zvýraznené mená kandidátov vybraných politických strán. S blížiacou sa poslednou hodinou kampane zdá sa mnohí pritvrdzujú a nebránia sa ani porušovaniu zákona. A začínajú padať trestné oznámenia. Aj v Komárne to tesne pred voľbami vrie. Niektorí ľudia si v schránkach našli vzory hlasovacích lístkov. Čísla mená niektorých kandidátov na poslancov boli vytlačené hrubým písmom, ostatné pri nich na papieri zanikali. Jedna časť lístkov bola distribuovaná spolu s letákmi určitej politickej strany, druhá časť bola vkladaná do miestnych novín, ktoré vlastne vydáva mesto Komárno. Nie je to celkom poctivá volebná kampaň. I hneď preto informovala aj ústrednú volebnú komisiu. Nie je možné občanom podávať vzory nejaké alebo hlasovacie lístky, ktoré by napovedali tomu, že by bolo vhodné krúžkovať určitých kandidátov. Je to vlastne protizákonný akt. Miestna volebná komisia zo zákona vlastne v tejto veci konať nemôže. Voliči by sa s hlasovacími lístkami nemali stretnúť skôr ako v deň volieb a vo volebnej miestnosti. Myslím si, že toto je návod na marenie volieb a je to návod na trestný čin. Podľa zákona by sa voliči mali stretnúť len v deň volieb, kde by si mali vyniesť volebné lístky. Toto je nemorálne a neslušné. Má to vlastne znaky, ako keby to bol oficiálne mestom vydaný hlasovací lístok. Mesto sa od letákov na svojej webovej stránke dištancuje. Princíp tajnosti volieb nepripúšťa, aby sa akýmkoľvek spôsobom vopred označil hlasovací lístok a súčasne predpokladá voličov vlastný výber. Tu vlastný výber je dosilne ovplyvnený. Prípad teda bude riešiť aj polícia. Ja ako občan som sa rozhodol tak, že podám trestné oznámenie. A dodáva, že zvažujú podnet na ústavný súd. Z Komárna Denisa Cibulka, televízia Markíza.